A teraz všetky krajiny sveta predstavuje Jeko Warner. Amerika, Kanada, Mexiko, Panama, Haiti, Jamajka, Peru, Dominická republika, vaše karibské zelené lampy salvo de pojevek, Rico, Kolumbia, Venezuela, Honduras, Guayana, nie ticho, Guatemala, Bolívia a Argentína, Ekvádor, Chile, Brazília, Kostarika, Belize, Nicaragua, Bermudy, Bahamy, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Surinam, Franciana, Barbados a Grónsko. Norsko, Švédsko, Island a Fínsko a toto je nemecká krajina. Švajčiarsko, Rakúsko, Česi, Taliansko, Turecko a Grécko, Poľsko, Rumunsko, Škótsko, Kambodža, Írsko a Rusko okolo Bulharska, Saudská Arábia, Maďarsko, Cyprus, Irak, Irán. Mám rád Sýriu, Libanon, Izrael, Jordánsko, Jemen, Kuvajt a Bahrajn, Benelux, Portugalsko, Francúzsko a Anglicko, Dánsko je pre teba fajn. India, Pakistan, Burma, Afganistan, Thajsko, Nepál a Bhután. Kambodža, Malajzia, Bangladeš, Kači, Čína, Korea, Japonsko, Mongolsko, Laos, Tibet, Indonézia, Filipíny, Tajvan, Sri Lanka, Nová Guinea, Sumatra, Nový Zéland, Borneo a Vietnam. Nie, Maroko, Ukrajina, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Brunei, Mozambik, Zambia, Svazísko, Gambie, Guinea, Algéria a Ghana. Ako zelené sú tie lekcie v Malawi a Togu, Sahara horí na slnku. Niger, Nigéria, Čad, Libéria, Egypt, Benin a Gabon, Tanzánia, Somálsko, Kenia a Mali, Sierra Leone, Alžírsko, Dahomey, Namíbia, Senegal, Líbia, Kamerun, Kongo, Zaír, Etiópia a... Titulky sú Grécko, Mauritánia, Enklo, Silvánsko, Monopolis, Esternos, Afganistan, Fidži, Austrália, Sudán.